Vítam vás majster v záhrade. Dnes si predstavíme tieto akumulátorové nožnice Stihl ASA 20, ktoré sú ľahký, presný a výkonný pomocník do každej záhrady. Nožnice majú veľmi dobrú ergonómiu a pogumovanú rukoveď, ktorá veľmi dobre padne do ruky. A pre svoju váhu je len 1 kg, je s nimi manipulácia aj počas dlhých pracovných hodín veľmi príjemná. Tieto nožnice zvládnu až 2000 rezov na jedno nabitie, čo je veľmi slušný výkon. Máme tu dve šírky nastavenia čepelí. Ďalšou výhodou týchto nožníc by som spomenul progresívny strih, to znamená, jak idete prstom, tak s vami idú aj nožnice a necvakajú hneď až do konca. Takže keď potrebujete niečo odrezať pomaly, tak to viete s týmito nožnicami dosiahnuť. Na mieste, kde sa dáva batéria, môžete nájsť schovaný nástroj pre prípadnú údržbu, napríklad doťahovanie šroubov alebo výmena čepele. Takže máte nástroj vždy v poruke. Určite mi napíšte do komentára, čo si o týchto nožniciach myslíte. Určite sú tiež skvelým doplnkom k reťazovej píle, o ktorej sme si urobili tiež video, nájdete ho na kanáli. Ďakujem, že ste toto video sledovali. Nezabudnite sledovať majstra v záhrade, aby vám ďalšie tipy a recenzie na produkty neušli. A my sa vidíme pri ďalšom videu.